Ja by som sa tak na úvod trochu dotkla toho, kvôli čomu tu dnes vlastne sme. Téma dnešného večera je žiť alebo prežívať, alebo ako sme to my tak trochu, keď sme sa pripravovali, nejak obohateli, alebo len prežívať život. Ako som už tak trochu naznačil, tak to, že sme začali pripravovať tieto naše gauče, tak nie je náhoda. Ono je to o tom, že my na tom čete pracujeme s klientami, ktorí sú anonymní a ktorí k nám prichádzajú, nemusia sa nikde registrovať, dávať žiadne údaje o sebe. A denne takto naši 30 vyškolení pracovníci, väčšina z oblasti psychológie, sociálnej práce alebo práva, od rána od 7 do polnoci trávia čas s mladými ľuďmi, ktorí tam prichádzajú. Ja pracujem na psychiatrickom oddelení v Banskej Bystrici a mám na starosti také akútne oddelenie sa to volá, kde sú také ako prípady vážnych duševných porúch, tak si to dovolím nazvať. A že tam ten pocit prázdnoty veľakrát vidím, vnímam, aj oni sa na to sťažujú, tí pacienti, ale není to ten ako keby často to nie je ten hlavný problém, ktorý riešim, ale vždycky nám dôjde napokon. Čiže áno, stretávam sa s ním veľmi často. Takže môže sa to týkať ako keby kategórií ľudí, ktorých lekár označí nejak, alebo psychologicky, ale môže sa to týkať aj nás, každý z nás má možno dokonca v živote nejaké obdobie, keď nebol najšťastnejší a život mu nepripadal najzmysluplnejší, a prípadne nebol najspokojnejší s tým, čo je okolo neho, alebo aký je. Väčšinou nejde o nejaký pád, skôr by si povedal, že to tak postupne človeku tak, ako sa objaví. A aspoň ja, keď prichádzam do styku s tými ľuďmi, tak už prídu s tým, že dlhodobo im nesedí to, čo prežívajú, že dlhodobo majú problém, že to nie sú oni, alebo že ten životný pocit šťastia, doslova mi tak povedia, že najväčší problém je, že sú nešťastní. No, čiže zrejme, a to je ďalší taký bod asi, že ten pocit prázdnoty súvisí nejak s nešťastím a pocit naplnosti so šťastím. Ale to som trošku odskočil. Je môj obľúbený psychiatr Franko, ktorý hovorí, že alebo keby sa možno aj stretol s Maslovom, tak by nesúhlasil s touto pyramídou a celú by obrátil hore nohami, alebo hore základňou, lebo on prežil koncentračný tábor a povedal, že jedine, čo ho tam držalo, bol pocit, že to má zmysel, že chce prežiť a že to bytie o niečom je. Že máme tu nejaký taký duchovný pohľad na život, ktorý ako keby nebol určovaný len tými potrebami základnými, ale aj niečím vyšším. A ten Franko hovorí, že práve pocit zmysluplnosti toho, čo sa deje, alebo toho, že vôbec žijem, takže to je ten plný život. Najprv sa vrátim k tomu Maslowovi ešte, lebo ma to zaujala tá diskusia. Napríklad, všimnite si, že bezpečie bolo veľmi dôležité hneď po tých fyziologických potrebách, alebo teda súbežne s nimi. A o kúsok ďalej je potreba toho, že sme vnímaní, počutí, porozumení a že patríme do vzťahov, kde sme akceptovaní, čiže kde sme potvrdzovaní, že to, kto sme a aký chceme byť, je videné a zdieľané s druhými. A tam je podľa mňa veľmi veľa deficitov u mnohých ľudí, pretože sa cítia naozaj osamelí, pretože nemajú ľudí, aj keď sú spolu s ľuďmi, tak nemajú ľudí, ktorí by im rozumeli, vnímali ich, dokonca by ich akceptovali. Častokrát sú ľudia neakceptovaní tými druhými. Chceš povedať, že prečo to tak je? Prečo napriek tomu, že sme obklopení veľa ľuďmi, takže prečo sme napriek tomu sami? No preto, lebo si to vyžaduje, byť s niekým si vyžaduje otvorenosť pre toho druhého. A to niekedy znamená otvorenosť pre zraniteľnosť, otvorenosť pre agresivitu. To je náročná téma. Rád sa k nej vrátim, tak ako o nej uvažujem, ale tá druhá vec, o ktorej ty rozprávaš, tá téma toho zmyslu, alebo že ja mám okolo seba veľa ľudí a cítim, že to není ono, tak myslím si, že to je o tom, že či je to naozaj skutočná hodnota, ktorá je pre toho človeka hodnotou,
ktorej nachádza tú zmysluplnosť. Zmysluplnosť nachádza vždy v niečom, čo mu prikladám váhu alebo hodnotu. A ak dieťa v kazuistike robí veľa aktivít, ale pritom nie celkom verí, že to je ona, tak je to pravdepodobne preto, lebo nie celkom verí tomu, že to, čo žije, je zmysluplné a hodnotné. A je možné, že ako keby nemala v živote hypotéza z tej kazuistiky, veľmi silná hypotéza, ale ako keby nemala v živote niekoho, kto by jej pomáhal nájsť, čo je vlastne pre ňu hodnotné. Lebo to nenájdeme tak, že si to teraz povieme, že pre mňa je hodnotné toto. To proste nejak žijeme k tomu, že pre mňa je hodnotná rodina. Tiež k tomu neprídeme len takým osvietením. Ja si myslím, že ja keď som mal 15 rokov, chcel som byť DJom. Nechcel som maturovať a chcel som byť DJom, lebo som nepovažoval, že tá maturita je až taká dôležitá v živote. Nechodíš niekde ešte hrávať? A to poviem. A nakoniec som proste zmaturoval a dokonca som aj niečo začal pracovať potom po tej matúre, lebo ma nikde nezobrali hneď na školu. A čo chcem tým povedať je, že v tej chvíli som vedel, čo som chcel, čo by ma urobilo šťastný. A ja si myslím, že dokonca si myslím, že ma urobilo šťastným aj to, že som zmaturoval, keby som mal byť k sebe úprimný. Čiže bolo viac vecí. Pre mňa je dôležité, aby tí ľudia, ktorí hľadajú tú odpoveď na túto otázku, aby ju naozaj mali možnosť slobodne hľadať. Preto, lebo odpoveď na otázku, čo ma robí šťastným, čo ma robí zmysluplným. Lebo to není otázka, na ktorú odpoveď dostanete zvonku, čiže od psychológa, psychiatra, alebo na všetké. To je proste ako niečo, čo, ak sme slobodní ten život žiť, tak to skúšame. Skúšame možno, že robiť DJ-a, možno, že zmaturovať a možno, že čo ja viem čo. Pre mňa to není nikdy jednoznačné. Ja napríklad som stal pred rozhodnutím, že založím si rodinu. A teraz na jednej strane bol pocit, wow, túto ženu milujem, chcem si s ňou založiť rodinu. Na druhej strane bol, a považujem to za zmysluplné a hodnotné, a na druhej strane bola úzkosť, a že zvládnem to, dokážem to, neprevalcujem na to, čiže strach spojený s tým rozhodnutím, čiže nemyslím si, že existuje niečo, že kam vietor tam plášť a že je možné, že sú ľudia, ktorí sa vyhýbajú niektorým výzvam, po ktorých možno aj túžia, ale majú veľkú úzkosť do nich ísť. To poznám. Hej, je veľa takých ľudí a takí sú a medzi nich tiež patrím, proste sú niektoré výzvy, ktoré som v živote neprijal. A sú niektoré výzvy, napríklad pre rodine, ktoré som v živote prijal. Ja si myslím, že to ani nejde, že pýtať sa. To je o tom, že porozumieť tomu, čo sa mi v živote stalo, že mám o sebe takéto hlboké negatívne presvedčenie. A prípadne pozrieť sa na to, že či môžem zažívať v korekcii so mnou, v tej psychoterapii alebo v korekcii s inými ľuďmi niečo, čo to presvedčenie koriguje. Lebo to nezačnem, teraz si myslím, že som neschopný fotbalista, úplná nula a zajtra si budem myslieť, že wow, že niečo medzi Messi a Ronaldo. Nie, tak to není. Šťastie je skôr nejaký taký podprahový, to by som tak ako taký podmas, hej, ktorý máme v tom živote, že to nemusíme my, to nie je pocit, ktorý vnímame ako pocit hladu, je to niečo, čomu možno rozumieme intelektom a čo je nejaký základný nás nesie tým životom, ale nedá sa hovoriť o nejakom takom, že práve teraz to je, práve to je taký nejaký také súmyslejšie niečo to je. Dokonca myslím, že to je vedľajší produkt. Nedá sa to na to zúžiť celkom, ale veľakrát sú prípady, kedy jednoducho dieťa, hovorí sa o vzťahovej väzbe, že rodič nereflektuje jeho skutočné potreby, ale možno to šťastie mu nejak projektuje a má nejaké vlastné predstavy ten rodič, ako by to dieťa malo byť šťastné. A s tým sa stretáme možno čoraz častejšie. Z hľadiska zaznelo niečo ako láska a prijatie, ja sa s tým teda identifikujem,
rodič by mal prijať to dieťa, aké je, to neznamená, že ho nechá na pospas, ale prijíma jeho potreby a to, čo to dieťa by chcelo a primerane to reflektuje, teda tam je tá láska, že primerane, že áno si takýto, ale bolo by to možno, to je iba príklad, že takýto nejaký modus, proste aby dieťa sa cítilo milované, lebo Michal Bálic, to je taký slavný psychoterapeut a on práve hovorí, že väčšina neuróz a takýchto problémov možno aj s prázdnou súvisí s tým, že je diera už v tej primárnej láske, to je primárne líbe, že dieťa nie je skutočne milované rodičom, alebo tá láska mu nie je prejavovaná, ak je aj milovaná, nie je prejavovaná, on to dieťa ju necíti a tým pádom z takého človeka nevyrastie niekto, kto si verí, kto má nejaké motivácie a tak ďalej, všetko to, čo sme tu preberali, ale skôr je tam nejaká prázdna čierna diera, ktorú treba zaplniť a ktorá by mala byť plná už v tom čase vývoja. Bohužiaľ nebola. A robí sa to tým, že dieťa je vnímané, a že ten rodič dokáže diferencovať to, čo to dieťa prežíva, dokáže mu to pomenovať a dokáže ho podporiť v tom, aby to buď vyjadrilo ďalej, alebo v bezpečnej miere usmerniť v tom, aby to vyjadrilo konštruktívnym spôsobom, čo je pre mňa dôležité, teda aby si dokázalo naplňať svoje potreby. Ja nikoho nenavádzam, ja dokonca často ani nekladiem otázky. Mojím cieľom je byť s druhým človekom takým spôsobom, aby som ho počul, tak, aby on mal zážitok, že je počutý a že je natoľko slobodný vo vzťahu so mnou, že môže nachádzať odpovede na akékoľvek otázky, ktoré on sám si kladie, bez toho, aby som nekladol ja. Ale to je taká filozofická otázka, lebo ste spomínali, že nie len subjektívny, teda pocit zmysluplnosti, ale ja som presvedčený, mňa táto otázka tak ako trápi v filozofickom zmysle už dlhšie, že čo to vlastne ten zmysel života je, lebo to je taká často z toho aj taká prázdna fráza. A ľudia majú tendenciu objektivizovať, teda že zmysluplný život vidno podľa skutkov a tak ďalej, hej, že ako keby to bolo niečo objektívne, nejaký parameter. Možno to tak je, hej, možno po niekom zostane veľké dielo na tomto svete a po niekom malé dielo. Ale neviem, či sa podľa toho dá pocit pozerať na človeka, že toto bol zmysluplný život. Lebo to, čo ja vnímam ako psychiater, je ten pocit, ktorý je dôležitý vnútri človeka a ten je taký, že práve keď on cíti, že jeho život má zmysel, tak vtedy má zmysel. Hej. Môže napísať množstvo diel, traktátov, alebo byť sochárom a tak ďalej, ale ak necíti ten zmysel, tak on není šťastný. A to je pre mňa dôležité ako klinického pracovníka. Čiže to je jedna vec, že podľa mňa je to subjektívny pocit, aj keď nie subjektivistický, je niečo také, že má svoj voľný a tak ďalej, že má to nejaké teda spoločné menovatele, inak by sme sa nemohli o tom baviť. Vôbec psychológia je možná vďaka tomu, že viacero jedincov má nejaké spoločné črty, čiže to, čo sme teraz preberali, tak súvisí s tým pocitom zmysluplnosti, ale v terapii ja sa nejak neviem ho dať človeku, ani to nedokážem, teda to musí v ňom vyrásť. Druhý, to, tie rady moc, veľa radíme, ale tie rady nemajú účinok, pretože ľudia nechcú počúvať rady, ľudia chcú byť vypočutí, ako spomínal kolega. Čiže toľko k tomu, no. Aj keď formálne tie rady chcú, ale kto ich dodrží zase potom, hej, to je... Najčastejšia odpoveď na radu je áno, ale... aj môj syn, keď mu niečo dobre poradím, tak nepovie áno, ale... ja mám možno niečo... ja si myslím, že keď kladete tú otázku, tak máte pravdepodobne skúsenosť s nejakým človekom, kde ste to zažili, ktorý vás inšpiroval, bol pre vás podnetom, bez toho, aby vám nakladal, ako máte žiť. A je pravdepodobné, že to, čo ten človek robil, vám osobne pomohlo a možno to môže byť, alebo ako sa s vami rozhováral, ako fungoval, môže byť pre vás inšpiráciou.
Čo by mu pomohlo, aby sa cítil s vami v bezpečí? Ešte si. Čo by mu pomohlo, aby, keď sa už s vami cíti v bezpečí, aby mohol slobodne rozprávať o tom, čo skutočne prežíva? A tretia otázka, možno pre toho človeka, keď už sa cíti v bezpečí a môže s vami slobodne rozprávať o tom, čo prežíva, čo by vám pomohlo, aby ste mu nedávali rady? Keď to chcete bez... Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne.